Dobre, takže webinár sa nám už nahráva. Potom, kto by chcel mať prístup k všetkým záznamom, tak nie je problém, viem hodiť link do chatu. No, tak poďme k tomu. Dnes budeme sa celý čas baviť o doprave, konkrétne je to projekt Skyway Capital, voľne preložené nebeské dráhy. Čo sa týka tej dopravy, tak určite viacerí mi dáte za pravdu, že pomaličky, ale isto začína kolabovať. Momentálna doprava, ktorú používame, už nestačí. Stále sú väčšie dopravné zápchy. Vidíme to hlavne, čo sa týka tej automobilovej dopravy, ale aj čo sa týka napríklad vlaky. Ja som bol pred vyše týždňom v Nemecku a aj tam sa viackrát stalo, že aj tie vlaky meškali a podobne. Ešte keď do toho zahra svoju úlohu aj počasie, hlavne teraz zime, napríklad kalamita, snehová poľadovica, respektíve snehová kalamita, poľadovica, tak potom sa to ešte zhoršuje a tie dopravné zápchy a meškania sú ešte častejšie. Tým pádom vlastne vznikol priestor niečo začať riešiť v tej doprave, pretože naposledy taký výrazný pokrok v tej doprave, respektíve nejaká tá nová technológia, bola vtedy, keď začali lietať lietadla, ale tiež už je tomu dosť dlho, čo tie lietadla používame. Čo sa týka práve tej leteckej dopravy, tak už to berieme ako bežnú súčasť života. A viacerí ľudia už leteli veľakrát. Ja som to tiež už prestal počítať, čiže práve tá letecká doprava je to posledné, čo sa spravilo v tej doprave. Teraz prišiel priestor tú dopravu posunúť na druhú úroveň, keďže na Zemi je organizovaná skoro všetká doprava mimo tej leteckej, či už sú to železnice, električky, metro, autobusy a automobilová doprava, tak všetko chodí po Zemi. Stále sú častejšie aj nehody, práve kvôli tomu, že už tá dopravná infraštruktúra je preplnená. A práve tým, že máme ten priestor na tej druhej úrovni, tak vznikla táto nová doprava, nová technológia Skyway. Dokonca ja som bol, ako som spomínal, v tom Nemecku a boli sme vo Wuppertale. Ukážem vám teraz k tomu taký nový materiál, ktorý som len pred chvíľou dal dokopy. Čiže tu môžete vidieť, by som to nazval taký predchodca tejto technológie Skyway, čiže jedná sa o nadzemnú dráhu, konkrétne o závesný systém. Je to vlastne jediná dráha, pokiaľ viem, v Európe, ktorá takto funguje. My sme sa tam boli pozrieť, brali sme to skôr ako nejakú atrakciu alebo nejakú takú vyhliadkovú cestu. Dokonca to išlo aj ponad auta, väčšinou to kopírovalo potok, ale išlo to aj ponad cestu, čiže bolo to zaujímavé, keď sme videli, že ako popod nás chodia auta. Podobne to bude aj v Skyway. Čo sa týka toho, tak tam som si uvedomil, že práve hlavne zo začiatku a ja osobne, keď sa pôjdem povoziť na tom Skyway niekde v zahraničí, tak skôr to budem brať ako takú atrakciu a taký výlet, ale samozrejme aj tu vo Wuppertale to funguje ako mestská hromadná doprava. Čiže tých využití bude strašne veľa, ale aby ste mali konkrétnu predstavu, že ako sa to dá potom využívať. A už v podstate na jednom mieste v Európe to aj funguje, aj keď to je trošku iný princíp. Čiže čo sa týka tej druhej úrovne, tak Rusi vymysleli nový druh dopravy, inovatívny, ktorý doslova má potenciál stať sa prelomovou až revolučnou dopravou a hlavne odľahčiť celkovo dopravnú infraštruktúru. Celý tento systém, túto technológiu vymyslel pán Anatolij Eduardovič Junický, tu ho môžete vidieť aj na obrázku. Nebudem o ňom veľa rozprávať, dám do chatu o ňom osobnú stránku. Kto bude mať záujem, tak vie si tam pozrieť aj jeho začiatky, je tam veľa informácií, takže určite odporúčam si niektoré veci odtiaľ pozrieť. Čo sa týka,
Čo sa týka jeho osoby, tak je to významný človek, čo sa týka hlavne, že je hlavný konštruktor celej tejto strunovej technológie, a významný podnikateľ, vedec a vynálezca, a je držiteľom viacero vynálezov a patentov. Taktiež dostal za celý život viacero významných ocenení a diplomov. A všetko si viete pozrieť aj na jeho stránke, dokonca je dennodenne aktualizovaná. Najdôležitejšiu vec, ktorú by som chcel vypichnúť pri jeho osobe, je tá, že táto technológia sa vyvíja už 40 rokov, čiže on na nej začal pracovať ešte počas štúdia na vysokej škole. Čiže nie je to niečo nové, čo vzniklo len teraz, pred pár rokmi, ako napríklad Hyperloop alebo nejaké iné nové inovatívne dopravné systémy, ale tento dopravný systém, táto technológia je prepracovaná do najmenších detailov. Samozrejme, aj tu sa to stále vyvíja a vylepšuje. Je to úplne inde za posledných pár rokov, ako tomu bolo treba 10, 15, 20 rokov dozadu, ale základy vznikli už 40 rokov dozadu. Narýchlo poďme k tej technológii. Nebudem to tiež nejak do detailov opisovať. Potom, ak budete mať otázky, tak vás poprosím na konci do chatu. Čiže čo sa týka tej technológie, tak vo vnútri sú oceľové lana predpäté struny. Celé je to zaliaté betónom, vďaka tomu zabraňuje to rozťaznosti tej koľajnice a práve tým, že je tam to predpätie, tak zvyšuje to nosnosť celej tej konštrukcie a taktiež tá koľajnica je dokonale hladká. Vďaka tomu je možné využívať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude rýchlosť až 500 km za hodinu. Taktiež veľmi významné je motokoleso, na ktorý má patent pán Junický. On to vymyslel. To motokoleso bude fungovať na podobnom princípe ako dynamo. To znamená, že keď sa dá do pohybu, tak si to bude samo vyrábať elektrickú energiu na pohon. Čo sa týka ďalšej významnej veci, ako to môžete vidieť tu v krúžku, tak je tam dokonca špeciálny systém proti vykoľajeniu, také bočné koliesko, takže nedá sa to ani vykoľajiť ako klasický vlak a podobne. Toto je ten najdôležitejší snímok, kde vlastne treba pochopiť, že je tu veľká trhová medzera na tom dopravnom trhu, pretože momentálne neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Každá jedna rieši len určitý ten trhový segment. Ja neviem, letecká rieši len leteckú dopravu, automobilová, autobusová, kamionová a podobne. Práve Skyway chce využiť túto medzeru na trhu a chcú začať komplexne riešiť dopravu, a to cez 4 druhy. Mestská, medzimestská, nákladná doprava, vysokorýchlostná a taktiež turisticko-rekreačná, tá bude na ďalšom snímku. Čo sa týka tej mestskej a medzimestskej dopravy, tak na to sa budú používať unibusy, hlavne na krátke vzdialenosti do 200 km, kde sa prepoja mesta, ktoré sú blízko seba vzdialené, taktiež napríklad centrum mesta s trebárs letiskami na okraji miest, a bude sa to dať rôzne skombinovať. Takisto tam bude samozrejme prepojenosť aj so súčasnými dopravnými systémami, pretože to neznamená, že keď príde Skyway doprava, že všetky ostatné dopravy zaniknú. Vôbec nie. Samozrejme, že stále tu budú auta, vlaky, električky, metra a podobne. Ale ide hlavne o to, aby sa celkovo odľahčila dopravná infraštruktúra a do budúcna je veľký potenciál, že ľudia začnú používať práve najviac túto Skyway technológiu, Skyway dopravu, taktiež tovarí tým, že to bude veľmi lacná doprava a rýchla, tak takisto aj tovarí sa určite budú prepravovať týmto dopravným systémom. No a čo sa týka tej rýchlosti, tak práve pri tej mestskej a medzimestskej doprave bude rýchlosť až 150 km za hodinu, čo je veľmi slušné, keď si zoberieme,
Napríklad teraz, že na Slovensku máme obmedzenie 50 km po meste a aj to v tých veľkých mestách, kde sú rôzne semafory, kruhavé objazdy a ďalšie obmedzenia, tak bežne nemáme priemernú rýchlosť ani nejakých 30 km za hodinu, treba v takej Bratislave. Keď je tam špička, tak sú tam aj polhodinové až hodinové zápchy. Kdežto tu, ako môžete vidieť na týchto maličkých obrázkoch, tak je úplne jedno, aká bude situácia na ceste. Tí ľudia, ktorí pôjdu touto Skyway dopravou, tými unibusmi, ako to môžete vidieť tu, tak sa veľmi rýchlo, bezpečne a hlavne spoľahlivo dostanú z miesta A do miesta B. Čiže je úplne jedno, čo sa bude odohrávať na zemi. Tá Skyway doprava pôjde svojou cestou. Dokonca je možné budovať tieto trasy aj do mora a hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť prístavy, tak sa potiahne tá trať aj 10 až 15 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať, vykladať priamo z lode. Tým pádom už prechádzam k tej nákladnej doprave, kde tiež rýchlosť bude veľmi významná, a to až 120 km za hodinu. Tým pádom tie tovary sa budú oveľa rýchlejšie presúvať z jednej krajiny do druhej. Čo je významné pri tej nákladnej a vysokorýchlostnej doprave, je práve to, že to bude aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj na 10 000 km. Čiže prepoja sa ďaleko od seba vzdialené mesta, jednotlivé krajiny a aj celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Ja verím, že sa raz dočkáme aj dráhy, ktorá pôjde až z Číny k nám do Európy a ten tovar sa už nebude voziť na tých obrovských lodiach, kde to trvá bežne aj 2-3 mesiace, ale tovar by mohol prísť práve takouto dráhou, pretože Skyway bude riešiť aj kontajnerovú dopravu. Sú rôzne vizualizácie a rôzne videá. Keď som pri videách, dávam do chatu tiež dve zaujímavé videjka, ktoré každému odporúčam si pozrieť, aby mal konkrétnu predstavu, ako bude vyzerať táto doprava. Dokonca tie testovacie trate už sú zostrojené a fungujú. Škoda, že nám tie videá nejdu momentálne cez tento Mirapolis. Je tam nejaký technický problém, ja verím, že do pár týždňov to bude odstranené a že potom vám budem vedieť aj ja napriamo pustiť aspoň také základné videá. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, bude sa prepravovať všetok tovar, či už je to tuhý materiál, sypky, kvapaliny, nebezpečný chemický tovar, dokonca aj celé palety a celé kontajnery, takže fakt skoro všetko. A tým pádom, kde sa postavia tie trate, tak sa podporí nielen priemysel tej danej krajiny, ale celková aj ekonomika. Keď to porovnám napríklad s Ruskom, tam stále používajú tie obrovské ťažkotonážne vlaky, kde je hockedy rýchlosť len nejakých 10 km za hodinu a prepraviť tovar z jednej strany Ruska na druhú trvá nie že pár dní, ale aj pár týždňov, tak toto bude aj 10-násobne rýchlejšie, čiže ten čas presunu bude veľmi, veľmi rýchly a tým, že príde ten tovar rýchlejšie a aj lacnejšie, tak podporí to celkovo aj obchodovanie medzi krajinami. A keď sa pozrieme na to z tej stránky čísel, tak v obchode a v doprave sú najväčšie peniaze. Čiže tým, že Skyway ide riešiť tieto dve odvetvia, samozrejme hlavne tú dopravu, ale s tým úzko súvisí aj práve ten obchod, tak celý tento projekt má obrovský potenciál a o pár rokov to bude o fakt veľmi veľkých peniazoch. Poďme ďalej, čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak tam rýchlosť som spomínal až 500 km za hodinu, samozrejme neskôr to bude aj viac. Toto bude pre tie dopravné prostriedky prvej generácie, neskôr sa hovorí, že to bude 600 km za hodinu a potom aj viac. Čo sa týka tej štvrtej dopravy, tak je to tá turisticko-rekreačná. Konkrétne sú to unibajky, ktoré boli prvé skonštruované
rýchlosť tam je tiež až 150 km za hodinu a bude to na krátke vzdialenosti do tých 200 km ponad rieky, ponad jazera, na vyhliadkových miestach, v zoologických záhradách, na obhliadky miest, ja neviem, dokonca aj v chránených územiach sa budú dať postaviť tieto dráhy pre tieto ľahké a jednoduché unibajky, ktoré budú slúžiť na prepravu ľudí pre 2 až 4 osoby. Tu môžete vidieť vlastne prvé funkčné modely unibike, to je ten v popredí, a unibus, ktorí boli prvýkrát vystavené na medzinárodnej výstave Innotrans v Berlíne v septembri roku 2016 a ja osobne som sa tam zúčastnil a tam sme všetci pochopili, ktorí sa venujeme tejto doprave, tomuto projektu, že sa bavíme o skutočných reálnych veciach a nielen o niečom fiktívnom. Samozrejme na začiatku boli len nejaké počítačové animácie, vizualizácie a papierová dokumentácia, ale teraz už je to úplne inde, už máme aj reálne výsledky, sú skonštruované tieto dopravné prostriedky, sú postavené tie testovacie trate. Samozrejme stále ten vývoj pokračuje, ale je to neporovnateľné, kde sme teraz oproti tomu, kde bola spoločnosť za tento projekt 2-3 roky dozadu. Tu sú ešte niektoré obrázky práve z toho Innotransu. Vypichnem hlavne ten v strede. Tu som v rozhovore s veľmi dôležitým človekom, to je tento pán Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie. Práve on je ten hlavný človek v tej Austrálii a je veľkým podporovateľom, doslova nadšencom tejto celej technológie. Tým, že bol ministrom dopravy, tak má dobré meno a aj kontakty. Realizoval viacero projektov v Austrálii, čiže hlavne vďaka nemu je Austrália veľmi dobre pripravená na túto dopravu. Tu môžete vidieť obrázok, ako s kamarátom sedíme v unibajku. Bol tam veľký záujem, hej, stále tam bolo veľa ľudí. Čiže táto výstava bude aj tento rok, zase v septembri v Berlíne. Koná sa to každé 2 roky, čiže každý, kto chce vidieť tieto dopravné prostriedky na vlastné oči, odporúčam cestu do Berlína. Dokonca aj letenky tam zvyknú byť veľmi lacné a myslím, že minule nás to stalo okolo 20 eur spiatočná letenka z Bratislavy do Berlína. Čiže kto bude mať záujem o výlet do Nemecka, tak kľudne sa môže pridať. Aj priamo mňa, keď oslovím, plánujem sa zúčastniť aj tento rok, čiže každý je vítaný. Toto už je výlet v Bielorusku, kde sa stávajú testovacie trate a kde bola veľká udalosť 1. júla minulého roku, kde sme všetci na vlastné oči mohli vidieť už túto technológiu v prevádzke. Samozrejme zatiaľ všetko je len v tom testovacom režime, ale dokonca už aj tie unibajky dosiahli tú maximálnu rýchlosť až tých 150 km za hodinu. Už tieto dopravné prostriedky boli aj ocertifikované, k tomu sa ešte dostaneme neskôr. No a aj tie unibusy 14 miestne tam boli v prevádzke, aj ten unitrack, ktorý sa bude používať na nákladnú dopravu. A dokonca, čo som ja bol sám prekvapený, lebo som vtedy ešte ani nemal informácie, že už je skonštruovaný aj tento dvojkabinkový unibus, 48 miestny, ktorý zatiaľ nebol zavesený, ale samozrejme, že je plne funkčný. Tu je obrázok znútra, dokonca tam je aj invalidný vozík, čiže aj postihnutí ľudia sa budú môcť prepravovať touto novou dopravou. Čiže ako môžete vidieť aj z týchto obrázkov, tak fakt je všetko prepracované do najmenších detailov. Tu ešte zo pár fotiek s tými najvýznamnejšími ľuďmi. A najviac si samozrejme cením fotku s pánom Junickým. Veľmi príjemný človek, škoda, že neovládam ruštinu, pretože som sa s ním nevedel porozprávať. A verím, že na budúce budem mať po ruke niekoho, kto tú ruštinu ovláda.
Zase ja celkom dobre viem po anglicky, čiže väčšina z tých vrcholových riaditeľov ovláda angličtinu, takže mám tie informácie z prvej ruky. No a ako hovorím, ak vás niečo na konci bude zaujímať, tak ľudne sa môžete potom pýtať na rôzne otázky. No, na tomto obrázku je veľmi dobre vysvetlené, že vlastne bavíme sa o systéme 4 v 1, pretože na každú tú kolejnicu, na tú estakádu vieme vlastne nasadiť ktorýkoľvek z tých 4 dopravných systémov, či už sú to tie unibajky pre tú mestskú dopravu, respektíve pre tú turisticko-rekreačnú, alebo tie unibusy pre mestskú a medzimestskú dopravu, alebo tie uniloty pre vysokorýchlostnú, alebo unitraky pre nákladnú dopravu. Bude sa to dať rôzne kombinovať, napríklad zhora môže byť aj kontajnerová doprava, zdola tá mestská, čiže čo je dôležité si uvedomiť je to, že toto je jediný dopravný systém, ktorý využíva tú kolejnicu, tú estakádu z oboch strán. Čiže je tu aj ten závesný systém, ktorý napríklad používa ten Wuppertal, ale tu je len ten závesný systém. Ale je tu aj návesný, čiže to je zhora. A nikto zo žiadnych iných dopravných systémov ani zo žiadnych iných firiem, ktoré riešia dopravu, nevyužíva jednu kolejnicu vlastne dvakrát. Čiže toto je tiež veľká konkurenčná výhoda, tým pádom sa šetria aj náklady. Samozrejme, môže to ísť v oboch smeroch, čiže je to určite veľmi zaujímavé. A tým, že to bude najlacnejšia, najbezpečnejšia a aj najekologickejšia doprava, tak stále je väčší a väčší záujem práve o tento nový druh dopravy. Toto je tiež veľmi dôležitý obrázok, ktorý zaujal hlavne arabské krajiny. To sú všetky krajiny okolo Perského zálivu, GCC, Bahrain, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín, tým, že oni tam majú dosť nehostinné podmienky, extrémne horúčavy a same púšte, polopúšte, kde nevedia postaviť napríklad ani asfaltové cesty alebo železnicu na niektorých miestach, pretože majú tam tie pohyblivé piesky alebo tie piesočné duny, kde sa ten piesok prelieva z jednej strany na druhu, ale práve túto Skyway technológiu tam využiť budú vedieť, pretože čo sa týka toho, tak nie je potrebné dokonca ani budovať inžinierske siete. Všetko je zabudované priamo v tej kolejnici. Dokonca tam bude aj optické vlákno na internet a aj transnet. Nebudem tieto veci dopodrobne rozoberať, pretože to by sme tu boli dlho. Máme k tomu aj zaujímavú brožúrku. Tiež vám to tu pridám. Je to 100 otázok a 100 odpovedí. Tam je rozobratá celá technická a technologická stránka tohto projektu. Dokonca, čo som sa minule začítal, tak je tam veľmi dobre rozobraté, aj keby sa náhodou niečo stalo vo vnútri, tak ako by sa riešila trebárs evakuácia, čo sa napríklad občas stane pri lanovkách a lanovkovom systéme, tak v prvom rade je tam možnosť, že by priletel vrtuľník a vlastne tých ľudí by zobral, ale ešte prvé by sa riešilo to, že všetky tie unibajky, unibusy sú tak skonštruované, že vedia sa spojiť, čiže ak by sa nejaký pokazil, tak príde iný, ktorý by sa s ním pripojil a odviezol by ho do najbližšej stanice, kde by potom vlastne išiel na ten servis, na opravu. Čiže toto je prvá vec, že najprv by ho odviezli do tej najbližšej stanice. Ak by to nebolo možné, tak by priletel ten vrtuľník. Ak by ani toto sa nedalo, tak dokonca sú tam aj a boli by vo vnútri v tom unibuse aj záchranné lana,
Čiže dalo by sa to aj zlaniť, samozrejme záležalo by v akej výške by tie dopravné prostriedky boli nad zemou, lebo bude sa to stavať v rôznej výške, bude to záležať od reliefu krajiny, čiže niekde to môže byť len 5 metrov nad zemou, niekde aj 50 metrov. Takže, no a samozrejme sú tam aj ešte ďalšie spôsoby a práve v tej brožúrke, ktorú som teraz pridal do chatu, tak sú tieto veci úplne dopodrobne rozobraté. To len tak pre zaujímavosť, ak by niekto si chcel naštudovať dopodrobne celú tú technológiu. Čo sa týka zase tohto obrázku, tu je najlepšie priblížená tá stránka, o ktorej som už spomínal, že je to najekologickejšia doprava. V podstate je to jediná dopravná technológia alebo dopravný systém, ktorý je priateľský k životnému prostrediu. To znamená, že nebude Skyway znečisťovať životné prostredie, ako to je napríklad pri automobilovom priemysle alebo pri ďalších leteckej doprave, železničnej a podobne. A práve ten automobilový priemysel najviac znečisťuje životné prostredie cez rôzne exhaláty a podobne. A tým, že toto je ekologický projekt a tá ekológia stále má dôležitejšiu úlohu v našej spoločnosti a začína sa stále viac podporovať, pretože sme si už dosť zničili túto našu planétu a ak tu chceme niečo zanechať aj pre ďalšie generácie, tak treba začať niečo aj robiť. No a dokonca teraz sa bavíme len o Skyway doprave, ale celé by to malo vyústiť aj až vo vesmírny projekt, ktorý by mal riešiť práve to odpadové hospodárstvo, kde by sa neskôr mali tie odpady vyvážať do vesmíru a tam likvidovať. Jasne, tam to je otázka ďalekej budúcnosti, keď to tak môžeme povedať. Najprv treba vybudovať dopravu kompletne na našej Zemeguli a potom môžeme ísť aj do vesmíru. Len som chcel tým priblížiť, že v tomto projekte je rozpracovaných viacero významných vecí a postupne sa potom budú realizovať. Čiže aj preto osobne v tom vidím veľmi veľký potenciál a dokonca si dovolím povedať, že ak všetko pôjde podľa plánov, tak ja verím, že do 15 rokov bude práve spoločnosť Skyway úplne najúspešnejšou zo všetkých firiem na svete a prebehne aj tých najväčších gigantov, ako sú momentálne spoločnosti Google, Facebook, Microsoft, ja neviem, Boeing, Coca-Cola, McDonald's a podobne. Čo sa týka ešte tohto obrázku, tak ak si odmyslíme tú estakádu, tak tá krajina zostáva úplne nedotknutá, čiže bude sa to dať postaviť aj v korytách riek a podobne, čiže dokonca aj v tých chránených územiach, ako som spomínal. Konkrétne Švajčiari to chcú využiť na prepojenie lyžiarskych stredísk v Alpách napríklad. Tu je potom priblížená tá architektonická variabilita, alebo inak povedané, že dizajn tých jednotlivých staníc a prestupných miest bude odlišný, bude to samozrejme prispôsobené jednotlivým krajinám, čo sa týka ich náboženstva a kultúry. To znamená, že niekde v Afrike bude tá stanica vyzerať úplne ináč ako trebárs v Európe, v Austrálii alebo v Ázii. Tu tiež vidno, že fakt sa myslelo na všetko a detaily sú dosť dôležité vo všetkom. Čo sa týka tých výhod, niektoré som už spomínal, tie výhody, respektíve dôsledky sa dajú rozdeliť aj do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak tým, že to je nová vec, tak vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí budú priamo pri výstavbe alebo pri prevádzke, aj keď vo vnútri nebude šofér, pretože tento systém bude plne zautomatizovaný. Bude to riadené cez počítače a cez satelity.
Čiže tá najnovšia technológia tam bude zakomponovaná, či už sú to rôzne radary, senzory, ja neviem, kamerové systémy, GPS, Wi-Fi, dokonca to bude mať aj systémy proti teroristickým útokom. Teraz aj, bohužiaľ, aj tie teroristické útoky sú stále častejšie, no a ako som povedal, bude to najbezpečnejšia doprava a tá nehodovosť tu bude nulová, k tomu sa tiež ešte dostaneme. No a samozrejme, ako náhle sa niečo stavia v ekonomike, tak je to zaujímavé aj pre štát, pretože sa zvyšujú príjmy do štátneho rozpočtu, tým pádom sa aj zvyšuje a zlepšuje životná úroveň obyvateľstva. A čo je tiež dosť podstatné, a mnohí si to možno neuvedomia na prvú chvíľu, ale tí ľudia, keď sa budú rýchlejšie prepravovať do práce, na výlety a podobne, tak získajú to najdôležitejšie, čo si nikto nevie kúpiť ani za najväčšie peniaze sveta, a to je ten drahocenný čas. Pretože zoberme si príklad, že ak ľudia dochádzajú denne do práce, myslím, obojsmerne 2-3 hodiny, a keby sa vedeli aj kvôli tým rôznym dopravným zápcham a podobne, a keby túto istú trasu by vedeli absolvovať treba za polovicu, čiže denne by ušetrili takú hodinu alebo hodinu a pol, tak práve tú hodinu naviac by mohli venovať či už rodine na rôzne koničky a podobne. A práve ten čas si nikto nevie nejako dokúpiť ani nejako zabezpečiť, aby mal o tú hodinu denne viac. Viacerí ľudia, ja tiež patrím medzi nich, žijeme veľmi aktívnym životom a doslova nestíhame veci a ja by som si rád predĺžil deň, ak by sa to dalo. No a práve toto je možno jedna z ciest do budúcna. Poďme k tej ekológii. Tak samozrejme, že nebudú tam žiadne výfukové plyny, taktiež zničené cesty cez posypové soli alebo zničené pneumatiky. Práve aj problém s pneumatikami je stále vážnejší aj u nás na Slovensku. Taktiež veľmi dôležité je spomenúť, že nejako nebudeme brániť a prekážať zvieratám, ktoré budú môcť voľne migrovať, či už popod tie trasy, také zebry, antilopy, jelene, samozrejme podľa toho, v ktorom regióne budú tie trasy, alebo aj to vtáctvo bude môcť prelietavať ponad tieto jednotlivé dráhy. A práve keď sa napríklad stavajú diaľnice, tak samozrejme, že to zasahuje do revíru tých daných zvierat na tom území, kde sa tie diaľnice stavajú. Čiže toto je tiež dôležité, že nejako nebudeme obmedzovať ani živočíchy. No poďme aj k tej bezpečnosti, pretože práve tá bezpečnosť je veľmi dôležitá. Celkovo je stále viacej nehôd, hlavne na cestách. Ročne zomrie vyše 1,5 milióna ľudí a dokonca vyše 10 miliónov má rôzne trvalé následky. Čiže tá bezpečnosť je kľúčová. Už len tým, že ten Skyway bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A ďalej, že tam bude aj ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, to tiež zvýši bezpečnosť minimálne 10-násobne. A na základe týchto rôznych ukazovateľov bolo napríklad prepočítané, že Skyway doprava bude až 10 000-krát bezpečnejšia ako automobil. Doprava. Čiže bavíme sa fakt o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. No a to je tiež jeden zo základných cieľov firmy, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky ohľadom rôznych tých úmrtí a dopravných nešťastí. Samozrejme, vo vnútri v tej kabínke sa môže niečo pokaziť, ale ľudia neprídu o životy a ani sa nejako nezrania. Čiže
práve ten ľudský život vždy bol a vždy bude ten, to najcenejšie, čo máme. A stále, aj keď sú nejaké záchranné akcie, tak vtedy sa nikdy nepozerá na peniaze a na materiálnu stránku veci, ale stále ide len o jediné, a to zachrániť tie ľudské životy. A práve táto doprava sa o to bude starať, a tým pádom, že sa celkovo odľahčí dopravná infraštruktúra, tak ja verím, že ročne neskôr možno sa podarí zachrániť aj 100-200 tisíc ľudí vďaka tomu, čo by boli veľmi pekné čísla a štatistiky. Teraz už prechádzame k jednotlivým projektom. Samozrejme, že už je viacero dohodnutých adresných projektov. Tu na tomto snímku máte spísané výhody. Viacere som už spomínal, ako aj tú automatizáciu a tie náklady, čiže budú tam veľmi nízke náklady nielen na výstavbu, ale aj na prevádzku. A čo je dôležité hlavne pre investorov, čiže pre jednotlivé krajiny, ktoré to zafinancujú, tak je rýchla návratnosť investície. Je prepočítané samozrejme podľa toho, o akom druhu dopravy sa bavíme, či to bude mestská alebo vysokorýchlostná, tak tá návratnosť bude 3 až 7 rokov. Čo je určite oveľa priateľnejšie ako napríklad výstavba metra, železnice alebo aj diaľnic, kde sú návratnosti 15-20, niekedy až 30 rokov. Čiže pri tej mestskej hromadnej doprave to kľudne môže byť aj 5 až 10 násobne rýchlejšia návratnosť ako súčasné dopravné systémy. Mimo samozrejme všetkých iných výhod, ktoré som už spomenul. Ešte napríklad poviem, že daná Skyway technológia bude fungovať za každého počasia od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Dokonca tomu nevadí ani naraz vzdorný vietor až do 250 km za hodinu. Taktiež vlna tsunami do 20 metrov a ani zemetrasenie až do 9. richterovej stupnice, kedy už praskajú cesty a všetky iné dopravy by už boli odstavené, tak Skyway síce samozrejme nepôjde v tej rýchlosti a bude aj hlučnejší a pôjde v núdzovom režime, dokonca aj tie piliere, keby sa ohli, tak v prvom rade bude to nastavené tak, aby tí ľudia prišli do najbližšej stanice a potom boli evakuovaní. Ale všetky iné dopravné systémy by už dávno zlyhali. Tu je konkrétny projekt pre Abu Dhabi v Emirátoch, kde momentálne majú len taký púštny ostrov a plánuje sa tam vybudovať kompletne infraštruktúra dopravná a líniové mestečko, čiže mestský dopravný systém. Tuto máte na tomto väčšom obrázku. Ako to bude vyzerať? Približené je to takto, čiže budú tam tie rôzne piliere, ktoré budú slúžiť a zároveň aj ako polifunkčné budovy a prestupné stanice, čiže vo vnútri sa bude aj bývať, tým pádom to bude spojené aj s developerskými projektami a z toho budú tiež ďalšie príjmy pre firmu. Tu je ešte pohľad zvnútra tej stanice, bude to vyzerať podobne ako metro. Čiže dokonca ani tam nemôže prísť k tej nehode, pretože tieto jednotlivé dráhy sa nebudú križovať na tej istej úrovni a ak človek bude chcieť ísť na iný smer, tak stačí, že vyjde alebo zíde o poschodie nižšie a tým pádom bude môcť ísť iným smerom. Čo sa týka toho, že tým, že to je ruský projekt, tak v Rusku už sú pripravené viaceré projekty, dá sa povedať, že v podstate všetky veľké ruské mesta už majú pripravené svoje projekty. Toto je konkrétne pre mesto Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Čiže aj tu vidno tú nadväznosť na tie súčasné dopravné systémy, ako je metro, autobusy, vláky a podobne. Tu máme potom Austráliu. Ten pán Rod Hook je už, ktorého som spomínal, a on je dokonca riaditeľom
dcérskej spoločnosti Skyway Transport Australia, ktorá už bola založená v Austrálii. Dokonca on je majiteľom aj veľkej stavebnej firmy Rodhugen Associates a práve pán Hook bude pomáhať aj priamo pri tej výstavbe jednotlivých tratí v tej Austrálii. Ako som spomínal, tieto adresné projekty sú už pripravené po celom svete. Myslím, že už je ich vyše 300, najviac v Indii. Len v Indii je práca momentálne na 10 až 15 rokov vybudovať kompletne tie dráhy. Momentálne sa stále viac rozpráva aj o Indonézii, kde už je zapojený v tom aj celý štátny aparát od prezidenta cez predsedu vlády a ministrov. Taktiež ďalšie krajiny, ako sú Brazília, Peru, Chile, ja neviem, z Európy Švajčiarsko sa spomína, Turecko, taktiež Rusko, ako som hovoril. No a už aj v USA majú dohodnuté nejaké projekty, čiže tých krajín je stále viac a viac. No a uvidíme ešte, ako sa to bude vyvíjať na Slovensku, pretože k nám väčšina vecí príde neskôr, ale ja sa na tento projekt pozerám práve hlavne z pohľadu zahraničia. Pretože traverse také Indii úplne inak veci fungujú ako u nás, takže tam sa to určite presadí a oveľa rýchlejšie vybuduje a aj dostane do povedomia ľudí ako napríklad u nás. Čo sa týka tých testovacích tratí, tak to som tiež už spomínal, že už sa stávajú, respektíve jedna už je aj kompletne postavená. Stavia sa to v Bielorusku, v ekotechnoparku, kde vlastne sú tri dráhy. Tá nákladná je úplne vľavo, tá sa momentálne buduje, akurát čo sú posledné videá, tak sa robí tento polkruh na tejto strane. V strede je potom mestská trasa, ktorá je kompletne dokončená a už aj ocertifikovaná. A celkom na boku vpravo je tá vysokorýchlostná, ktorá je najkomplikovanejšia a tu treba postaviť 22 kilometrový úsek, čiže toto sa bude čas už je postavená samozrejme, ale táto dráha by sa mala dostavať koncom tohto alebo začiatkom budúceho roka a takisto sa bude certifikovať, ale až úplne posledná. Všetky tieto tri trasy sú od seba nezávislé a samostatné, takže aj každá jedna sa samostatne certifikuje. No tu potom môžete vidieť obrázky, už ako to vyzerá v tom ekotechnoparku. Tie horné obrázky sú ešte vyše roka a pol staré. Samozrejme stále pokračuje výstavba, takže stále viac je postavené. A tento ekotechnopark je kľúčový k tomu, aby vlastne sa potom tie reálne trasy mohli stavať postupne v jednotlivých krajinách. Samozrejme, treba riešiť aj otázku financovania toho ekotechnoparku. K tomu sa o chvíľku dostaneme, ale teraz prichádzame k tej certifikačnej fáze, pretože dnešný svet už takto funguje, že na všetko treba nejaký papier alebo štempel, ako hovoríme na východe, čiže veľmi dôležitý dokument je práve tento, ako môžete vidieť, z 11. februára roku 2016, kedy dokonca samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie konečne po 39 rokoch, odkedy sa začalo s týmto projektom, uznalo, že sa jedná o skutočne inovatívny projekt, o inovatívnu technológiu, ktorá má šancu byť tou revolučnou dopravou do budúcnosti. Čiže toto je veľmi dôležité, že už aj samotná ruská vláda vlastne podporuje tento dopravný systém. Samozrejme, spoločnosť bola ocertifikovaná koncom maja minulého roku. Majú už aj certifikát ISO 9001, čo sa týka systému manažmentu kvality. No a kľúčová certifikácia prebehla v decembri.
kde dostali certifikáty na Unibus, Unibike, to sú tie dopravné prostriedky, a aj na mestský poriadny systém. Tieto certifikáty sú na 3 roky a potom sa budú obnovovať. Samozrejme, ako som povedal, všetky veci sú ešte o vývoji a neustále sa budú vylepšovať. Teraz už prechádzame k financovaniu, pretože ako som spomínal, ten ekotechnopark je kľúčový a treba ho zafinancovať. A celkovo bude stať okolo 300 miliónov dolárov plus rôzne administratívne náklady. Už teraz firma zamestnáva okolo 500 zamestnancov, ktorých samozrejme treba platiť. Sú to rôzne špičkové veci, ITčkári, konštruktéri a rôzni odborníci, čiže tento projekt sa dosť rýchlo vyvíja. Preto je potrebných aj stále viacej tých zamestnancov. No a čo sa týka toho financovania, tak je to cez, dá sa povedať, aj taký nový spôsob financovania, aj keď viaceré projekty už boli takto realizované, a to je cez crowd investing, inak povedané kolektívne alebo ľudové financovanie. Čiže je možnosť táto možnosť podporiť tento projekt zaujímavý, túto dopravu, je ponúknutá širokej verejnosti. Čiže je tu príležitosť zainvestovať, respektíve finančne podporiť tento projekt, túto technológiu. A momentálne sa rozpredávajú konkrétne podiely tejto spoločnosti Skyway. Čiže všetci ľudia, ktorí to finančne podporia, tak získajú podiely, inak povedané zálohové akcie alebo opcie na budúce akcie. Samozrejme, firma neskôr plánuje aj vstup na burzu, kedy sa potom tieto akcie zmenia za reálne obchodovateľné. No a každý ten jeden podiel momentálne má hodnotu nominálnu 1 dolára, ale teraz sa dá zakúpiť v oveľa výhodnejšom pomere. To vyjadruje práve ten diskont, inak povedané zľava alebo koeficient. Sú rôzne balíčky s rôznymi investičnými sumami. Tu sú také špecifické, kde dokonca aj rodičia môžu kúpiť balíky pre svoje deti, ktoré potom sa stanú držiteľmi akcií, ak dovršia 18 rokov. Alebo potom tu je špeciálny balíček, kde sa investuje 3x po 1000 dolárov. Tieto špecifické nebudem bližšie nejako približovať. Prejdem k tým najhlavnejším a sú dve skupiny týchto balíkov, buď splátkové alebo jednorazové. Najviac predávané sú splátkové programy, kde je najväčšia výhoda tá, že netreba dať celú investíciu naraz na začiatku, ale dá sa to splácať každý mesiac. Je tam 5 základných typov balíčkov, a to je 25 dolárová mesačná investícia, 50 dolárová, 100 dolárová, 200 dolárová a 300 dolárová. Priblížim práve ten 200 dolárový balíček, ktorý je najviac predávaný na Slovensku, tak aby ste mali presnú predstavu, čo znamenajú tie čísla. Čiže mesačná investícia je 200 dolárov, dokopy je 9 splátok, čiže celkovo je investícia 1800 dolárov, kde keď to celé je splatené, tak ten investor získava na konci 189 tisíc podielov za podmienky, že využije ešte aj ten bonus, ktorý tu je uvedený, a to je 18 tisíc podielov. Tam stačí splniť dve základné podmienky. Prvá je, že sa na začiatku spraví dvojitá splátka, a druhá, že bude stále načas splatená každá mesačná splátka až po ten koniec. Na konci potom je investorovi pripísaných tých 189 tisíc podielov, ku ktorému potom získa aj certifikát, a tento certifikát si vie dať poslať aj domov, ktorý vlastne dokladuje to, že sa stalo investorom. Sú tu potom samozrejme aj, ešte približím tie koeficienty, čiže pri tomto balíku je koeficient 105, to vyjadruje, koľkokrát teraz lacnejšie kúpime danú akciu,
respektíve ten podiel, ako bude jej minimálna hodnota v budúcnosti, keď firma pôjde na burzu. Čiže ako keby sme teraz za ten 1 dolar kupovali minimálne 105 dolárov v budúcnosti, pretože za ten 1 dolar získame pri tomto balíčku tých 105 podielov. Presne to číslo vyjadruje počet podielov za každý investovaný dolár. No a keď každý podiel bude mať reálnu hodnotu pri vstupe na burzu 1 dolar, tak si myslím, že je to veľmi zaujímavé zhodnotenie a zaujímavá investícia. Osobne sa venujem tejto finančnej oblasti už nejakých 10 rokov a tento projekt sa nedá s ničím porovnať, čo tu kedy bolo, a možno, že ani najbližších 50 až 100 rokov tu nebude zaujímavejšia príležitosť na finančnom trhu. Sám som zvedavý, ako sa to všetko bude vyvíjať, ale vyhliadky sú veľmi dobré a potenciál tu je obrovský. Čo sa týka tých ďalších splátkových balíčkov, tak dá sa platiť aj viac. 500 dolárov mesačne, 1000, 2500 a 5000. Samozrejme, to už sú vyššie investície, taktiež ako jednorázové programy, kde sa začína pri sume 5000 jednorázovo, 10000, 25000, 50000. Samozrejme, všetko tu je na dobrovoľnej báze. Každý zainvestuje toľko, koľko je ochotný a schopný do toho vložiť. Potom podľa toho platí samozrejme, že čím vyššia investícia, tým vyššia zľava a tým väčší počet tých podielov. Je to dokonca aj dedičné, čiže v systéme sú zapojení aj ľudia staršieho veku, nie je to nejako obmedzené. Toľko k tým balíčkom. Poďme ešte k tým garanciám a nejakým istotám a odkiaľ sú tie čísla. Tak na začiatku celé to duševné vlastníctvo, celé to know-how, ktoré má pán Junický so svojím tímom, plus všetky tie patenty, ktoré vlastní. A celá tá technológia bola ohodnotená na sumu 400,8 miliardy dolárov a presne na tú istú sumu boli vydané podiely. Preto je každý podiel 1 dolár, čiže 400,8 miliardy podielov, ktoré sa momentálne rozpredávajú. Samozrejme, že na polovičnú väčšinu si necháva samotný Junický, aby nikto nemohol potom ovládať jeho firmu a ten zvyšok sa rozpredáva medzi malých a veľkých investorov. Je tam klientská zmluva na začiatku, kde je aj garantovaný fixný diskont, to znamená, že momentálne sme v 10. etape. Tieto koeficienty, čo ste videli, tie zľavy platia na 10. etapu. Tento projekt je rozdelený do 15. etap a stále, keď sa prechádza do ďalšej etapy, tak sa znižujú tie koeficienty, tie zľavy, väčšinou nejakých 20 až 30%, ale stačí, keď je zaplatená hoci len jedna splátka v tejto etape a tým pádom už to je fixované až po koniec splácania. Čo sa týka tej nominálnej hodnoty, to som spomínal. Samozrejme, ak je vydaný certifikát, keď je ten balíček doplatený, tak investor je zaradený do registra všetkých akcionárov. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora a je to všetko v súlade s britským právom. Je tam aj tá kupno-predajná zmluva, kde je všetko dôležité z toho právneho hľadiska podchytené. No a k tomu už len poviem, že momentálne už je vyše 400,000 aktívnych investorov z celého sveta, z vyše 200 krajín, čiže stále to má väčšiu podporu, ako som spomínal. No samozrejme, tento projekt už podporujú aj viaceré významné osobnosti, ako je napríklad aj samotný Dalaj Lama, celosvetovo uznávaná a rešpektovaná osobnosť. A jemu sa najviac páči práve tá myšlienka líniových mestečiek alebo smart cities, inak povedané. Čiže konkrétne v Indii sa plánuje vybudovať 109 takýchto mestečiek a práve Dalaj Lama podporuje hlavne túto myšlienku. Bude to vyzerať nejako takto,
kde bude prekvítať zeleň a príroda a bude tam určite čistejší a zdravší, krajší život ako momentálne napríklad na Manhattane v New Yorku, kde je doslova betonová džungľa a kde človek na ulici neuvidí ani žiaden krík, strom a kvetinku a podobne. Čiže ak tu chceme niečo nechať pre tie ďalšie generácie a pre tých našich potomkov, tak určite radšej takéto prekrásne pohľady ako nejakú spustošenú zem a spustošenú krajinu alebo aj neustále zlyhávajúcu dopravu. Už sa dostávame úplne k záveru, ale ešte jeden snímok nakoniec. A to je veľmi pekné porovnanie s momentálnymi gigantami na tom finančnom trhu, respektíve svetovom. Taká naša obľúbená otázka, že kto z vás, čo ste momentálne prítomný na tomto webinári, je držiteľom akcií niektorej z tejto spoločnosti. Kľudne mi to môžete napísať aj do chatu, ale skôr ma zaujíma nie, či ste si tú akciu kúpili teraz, ale úplne v tej prvej fáze, kedy tieto spoločnosti vznikali. Zatiaľ som ešte nenarazil na takého človeka, čo robím už takmer 2 roky pre túto spoločnosť. A veľmi rád ja používam príklad práve spoločnosti Apple, ktorá mala na začiatku 3 zakladateľov. Jeden z nich bol Ron Wayne, ktorý na začiatku predal svoj 10% podiel po 2 týždňoch za $800 a ten jeho podiel momentálne má hodnotu vyše 55 miliard dolárov. Čiže asi to nebolo najsprávnejšie rozhodnutie, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj správne, aj nesprávne. No a záleží len na vás, či vás tento projekt zaujal a ako sa k nemu postavíte. Ak v tom celom vidíte zmysel, odporúčam kontaktovať všetkých pozývajúcich, ktorí vás vlastne pozvali na tento webinár. Tieto webináre sa konajú každú stredu o 8. večer. No a to je z mojej strany takmer všetko. Ešte spomeniem jednu vec. Nie je to síce určené pre nováčikov, ale ľudia, ktorí vidia v tomto potenciál a chceli by sa tomuto venovať, kľudne môžu byť aj z radu nových, pretože všetko je len o chcení. A je tu príležitosť sa tomuto venovať aj ako spolupracovník, tak budeme mať školenie teraz, respektíve taký vzdelávací seminár túto sobotu v Košiciach od 12. do 19. Takže aj kto z nových by mal záujem, tak viete tam prísť. Kľudne sa aj o tom môžete pobaviť s vašimi pozývajúcimi ľuďmi. No a teraz už je priestor na otázky, takže ja vám ďakujem za pozornosť a čokoľvek vás bude zaujímať, tak sa môžete teraz pýtať. Snažil som sa dosť vyčerpávajúco priblížiť celú problematiku, takže verím, že to bolo celé zrozumiteľné. Ale hovorím, ak sú nejaké otázky, tak teraz je na to priestor. Počkám ešte chvíľu. Dobre. Asi som to všetko povedal, to podstatné. Ak nie, tak potom bude tento webinár aj o týždeň, takže kľudne sa môžete pýtať budúcu stredu. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť, prajem všetkým pekný večer a týmto sa s vami všetkými lúčim.